Čaute, moje meno je Mako a dneska tu máme nové videjko. A máme tu videjko z nového Mako FC. Nebojte sa, teraz sa nám to už podarí, verte mi. A rovno poďme na to. Toto bude prepracované video. A ako prvé tu máme vytvoriť trénera. Takže muž bude sa volať samozrejme Mako. To je jasné. Bude sa volať Mako. Priezvisko dám tiež Mako. Pretože nebudem tam dávať svoje normálne meno a priezvisko. Tak, Mako. Som tréner. Dám si, keďže som Slovák, tak si dáme Slovensko ako národnosť. Dám si Slovensko. Narodil som sa, to vám tiež nebudem dávať, lebo predpokladám, že tu taký vek nie. Dobre, dám 1967. Narodil som sa, poviem vám, dakedy som sa narodil v júni, ale nepoviem vám akého, takže dáme napríklad dneska, dobre, dáme dnešný dátum, dneska je 1. júla. Fajn, ideme si urobiť aj taktiež hlavu, takže pleť pokožky bude tak klasická, pleť bude mať normálnu, povrchu, že bude mať takú. No, a viete čo? Počkajte si na to, jak ja si vytvorím toho trénera a potom pôjdeme na ďalšie informácie. Takže uvidíte, nechajte sa prekvapiť. Let's go! OK, ľudia, máme vybratého trénera a pozrite sa na ňo, čo som mu urobil. Dobre, teraz sa ideme obliecť. Takže, ja by som dal v prvom rade šedé tričko, alebo nie, dal by som košeľu. Takže ako napríklad zapnutá ružová košeľa, potom by som mu dal takéto sako, ne. Dal by som mu takúto bundu. Alebo nie, takéto sáko by som mu dal. Potom by som mu dal, spodok by som mu dal takéto kraťasky, či nohavice. Potom by som mu dal červenú kravatu. Okuliare by som mu nedal. Ponožky bude mať modré a topánky bude mať také pekné. Dobre, a rovno môžeme dať na pokračovať. Let's go. Vytvořte si klub. Ako sa bude volať? No samozrejme, ako ináč, ako Mako FC. Samozrejme legenda tohto kanála, takže Mako FC, krátky názov bude, stačí iba FC, alebo nedáme Mako FC, ale s malým M, takže Mako FC, potom dáme, že MFC, a ja chcem mať draka. Takže let's go. Pôjdeme na to. Takže pokračovať. Kde chceme byť? Ľudia, nebude to ľahké, pretože začíname v 4. anglickej lige. A nahradíme tu napríklad, ja neviem, nejaký bol tu napríklad a toto. No. Fajn. Teraz sa vyhneme, aký budeme mať znak. Fajn, musíme urobiť ešte 4 veci. Znak, štadión a podpísať zmluvu s takým. A pozrieť sa na rozpočet. Toto 4 veci musíme urobiť. Takže, let's go. Ja by som najprv vybral znak. A znak chcem, že by mal primárnu farbu takúto peknú modrú. A čo by ste povedali napríklad, ja chcem tvár znaku, taký. Čo keby ste povedali na taký znak? Ja si myslím, že to je celkom v pohode. Ideme vybrať štadión.
Fajn, takže domáci štadión. Aj, tu sú drahé štadióny. OK, tento stojí nie úplne veľa. Stojí iba 1 mega. Takže OK. Takže ten by som zatiaľ kúpil iba, áno. Iba ten by som kúpil. Fajn. Barva sedačiek modrá. Tak. Farba sedačiek modrá. Tak. Dobre. Teraz trávnik. Tak. A sieť brankárska. Tak. Výborne. Let's go. A teraz si máme vybrať, že aké vlastne budeme mať, tak budeme mať iba samozrejme našu ligu. A let's go. Je čas. Už sa nám to tu načítava 4. anglická liga aj s našim tímom. Let's go. Takže môžeme ísť rovno na to. Spustí sa nám animácia. OK, let's go. Ako prvé sa poďme pozrieť na zmluvy, ktoré nám prišli na sponzorstvo. Takže, ako prvú zmluvu tu máme od Adidasu. A máme tu, že musíme vyhrať titul, že nám dajú, počkajte, čo? Aha, že nám dajú bonus nejaké milióny, áno, nám dajú bonus 5 mega, a potom, že musíme vyhrať titul, inak nás zoberú tých 5 mega, a keď nevyhráme titul, tak nám zoberú tých 5 mega, a to je asi všetko. Ja si myslím, že to je taká ubohá ponuka, takže ja ju nepríjmam. Potom tu máme ponuku od Pumy. Dostaneme 10 mega na rozpočty. Zaujímavé. Fajn. Keď nevyhráš titul, musíš vrátiť iba 1 mega. Ty koky, dobré. A vlastne môžeme podpisovať koho chceme. OK. A ešte tu píše, že musíme podpisovať hráčov iba z tých klubov, čo majú sponzorstvo Puma. Prvú sezónu. Takže veľa šťastia. Ale viete čo? Ja tú zmluvu podpísujem. A Puma sa stáva naším partnerom. A rovno sa poďme pozrieť na dresy, čo nám urobila Puma. Let's go. Fajn, takže tu sú klasické brankárske dresy. Potom tu máme takéto krásne domáce dresy, ktoré sponzoruje Puma. A let's go. Potom sa pozrieme aj na hostovské a to je tretie. Alternatívne, či jak sa volajú. Ale teraz poďme dáke posily. Takže, ja si myslím, že do nášho týmu zatiaľ je najhorší v našom týme tuto na pravom bekovi vek 34 Smal. OK, to je celkom tragédia. Takže let's go. To by som mohol nahradiť. Ale viete čo? Prvých pár týždňov to nechám len tak. Takže poďme odsimulovať trošku. A máme 10 mega. A za chvíľku tých 10 mega sme vlastne dostali od Pumy. Let's go. Štadión sme už zaplatili, preto sme mali 0 peňazí. Takže tých 10 mega sme dostali od Pumy a musia nám zobrať 1 milión, kebyže náhodou. Takže, fajn, odskipujeme odskipujeme proste do konca obdobia. A ja sa vám ozvem, ako to vlastne bude vyzerať. Let's go! OK, ľudia, skipol som skoro do konca prestupového obdobia a ako môžete vidieť, sme v 7. mieste, sme na 7. mieste po 5 zápasoch. Not bad, not bad. Na titul strácame iba 5 bodov, čož nie je zlé.
FA Cup nehráme, sa mi zdá, že Mako FC nehrá FA Cup, ale to sa asi iba mýlim. Ja som si istý. Carabao Cup. Taktiež Mako FC nehrá zatiaľ. Takže nevidím tu nás nikde. Potom World Trophy. To sme druhý. Čo? Neviem, aká to je trofej, ale tak okej. Sme druhý zatiaľ. Tu sme ešte ani nehrali. Playoff, ešte nikto, klasika. Európsky medzinárodný, fajn. OK. Takže, let's go. Ja si myslím, že by to asi malo byť pre toto video všetko. Takže v budúcom videjku môžete sa tešiť zajtra, 2. júla. A môžete sa tešiť, že podpíšeme nejaké posily, áno, budeme sa rozprávať možno aj s majiteľmi značky Puma, uvidíme. A samozrejme ukončíme hostovacie obdobie a poďme do polovičky sezóny. Pôjdeme. Takže, to je bolo pre toto video všetko. Majte sa krásne, skladať basne. Vidíme sa u ďalšieho videa zajtra a